Takže XXX čaute u ďalšieho videjka na PLGVZ s Green Banana 54 a do pozadia ako taký ohníček 4K livestream, tu máme Batomiho, pozdravte sa. Čauko. Pravičko. To je smiešne znejúci ohník v pozadí a dneska tu budeme mať reakciu na XXX Lutz časopis o detskom svete, lebo sme si tak pozerali noviny na... Lebo sme si tak pozerali noviny. To není tak divné. Lebo sme si pozerali noviny na denníku N a tam riešili dačo o XXX Lutz. Tak musíme na to dať aj naše pohľady. Tak ste pripravení, chlapci? Hej, a samozrejme, my sme všetci ženatí mužovia a očakujeme veľa. Tak ste pripravení? Áno! Poďme na to. Dobre, tak začneme úvodnou stránkou. Tu máme, že XXXL detský svet, lebo dieťa má veľké fantáziové svety. A tak nízke ceny. No akože chlapci, nebudeme si klamať 340 € za skrinku. To vôbec nie je nízka cena. Čo si o tom myslíte vy? Keby vlastním byt, mám frajerku, ktorá má... Počkaj, môžem vás zastaviť Zelený banán 54? Keby ste mali byt a frajerku na Slovensku? Áno, však neviem, či ste si všimli, ale máme detský svet, riešime leták detský svet a to je vlastne imaginácia detského sveta, chápete, vieš, myslím, že proste je to celé len v našej mysli. Zdova vás pozastavím, Zelený banán 54. Jak ste povedali, že tu riešime detský svet a že nechávame našu imagináciu run wild, takže vy ste už od detského obdobia snívali o tom, že budete mať dom. To čo som klikol? To piče. 1 minute later. Ste túžili po dome na Slovensku a frajerke? Je to tak, ale nedokončil som svoju myšlienku, hej. Som to povedať, že keby mám frajerku, tak toto je asi tá jediná posteľ, ktorú by som si mohol dovoliť. Kamal, my sa rozprávame o skrine. Tá skriňa stojí 440 a normálne 560. Áno, skriňa, šírka. Tak sa za ňou budeme schovávať, no tak nevadí, no tak. Ja vlastne, tá skriňa má 3 miestnosti pre teba, manželku a dieťa. Dobre, tak už vidím tú víziu. To je dobrá cena. A dom v jednom. Ináč? Čo ti jebe? Dobre, nechávame vám to XXX Lutz. Je to dosť nízka cena za celý dom, 340. Ale neviem, že či je to 340 za DPAčkom alebo bez. To napíšte nám do komentu. Potom tu môžeme vidieť... Ozvite sa nám do DMs. Môžeme dať čo pribaviť. Máme tu prebalovaciu komódu za 200, ale to je podľa mňa dosť dobrá cena, lebo za túto cenu tu nám máš desktop na svoj setup počítačový, čo proste môžeš dať dole a prebaliť svoje obsrané dieťa. No. Dlho sme nepočuli náš ohník v pozadí, tak čo si pán Batomi o tom myslí? Čo? Dobre, už dosť bolo povedané. Povedal, že čo, aj to, jak povedal čo, možno Kaťam, lebo to je až príliš veľa. A čo si o tom myslíte vy, pán Banán Zelený? 54? Obstranné decko dokážem prebalovať aj na kolene. Buďme k sebe úprimní. Dobre, počkaj, tam ho zastavím. Vy chcete mať obstranné koleno? 20. Dobre, ideme ďalej. Postielka s priečkami, plocha lôžka cca 70 x 140 za 140 €. Takže ty vlastne platíš 1 euro za 1 cm do výšky. Čo si o to myslíš? Či do šírky? Takže, ale vieš že to musíš mať XXXL hit karty, aby si mal takúto cenu? No ale to, ak tú XXXL hit kartu máš zadarmo, tu máme obliečky Music
z bavlnky za 20 eur s hitkarátou. Kartou. Fúha. Takže ja osobne preferujem mať ticho v posteli. To je taká posteľ, čo bolo také, že I won't let you go. Ja neviem, jak sa spievalo. Ale my vieme, jak sa to spieva. Tak jak sa spieva? No musia diváci. 3, 2, 1. Dobre ti to ide. Potom tu máme cestovnú postel za 3 Deverdurstred. Neviem, či táto cestovná posteľ by sa mi zmestila do kufra, lebo keď je cestovná, tak akože ty si asi dáš do kufra, aby tam decko spalo, ne? A ja nemám auto ešte. Počkaj, takže deti sa balia do kufrov? Preto nikdy nevidíš dieťa na letisku? No hej, a preto aj vždycky na zadku toho auta je, že pozor auto, dieťa v aute. To sedí, Chápete? to sedí. Som chcel podotknúť, prečo XXX Lutz spravil cestovnú posteľ tak, že to vyzerá ako akvárko. Ale to potom napíše do komentu a ideme na ďalšiu stranu. Wow, toto je neuveriteľné. To je fakt skvelé. Koľko stran? Ešte jedna? Ježiš, tak to je super. Ideme na detskú lavicu sofa za 60 eur. Predpokladám s hitkartou, áno. A normálne 86 eur. Takže tu je propaganda, že musíte predať svoju dušu satanovi. No teda v tomto prípade XXX Lutz, aby ste mali lacnejšie ceny. Čo možno tá kartička je zadarmo, ale ste zaplatili svojou dušou, tak vy si správate matematiku. A nechám hovoriť môjho kolega o tejto lavici. Tak ja osobne... Hej, Dobre, dosť bolo povedané. Podľa mňa je to celkom taká pičovinka. Radšej by som kúpil normálnu Miller. dobre, ale kde bude sedieť tvoje dieťa? Keďže to je detská lavička. No však kúpim dizajnerskú stoličku. Herman Miller, alebo jak sa to volá. A ho posadím tam. Dobre, ale čo ak to bude len lavica? A nie detská lavica. Prečo by malo byť dieťa? Ja proste porodím už... Ja normálne porodím už dospelého muža. No, som nevedel, že máš partnera. Poďme na ďalší produkt. Môžeme vidieť dúhovú, nádhernú posteľ za 249 eur. Ale dvojposchodovú. Ale dvojposchodovú, hej. Aj s poličkou. Akože, osobne by som vymenil tie obliečky. Si to predstavte s tými muzikálnymi obliečkami. To bolo neskutočné. No ináč. Biela, čierna muzika k tomu, ja neviem, hociaká banger, proste nemám čo k tomu dodať, proste neskutočné. To je skvelé, toto mi proste vždycky robí radosť, že proste keď otvorím leták a uvidím takéto skvelé ceny. Tak ako môj kolega povedal s tými návlečkami, ja by som osobne skočil do Teska a kúpil nejaké Roblox návlečky alebo nejaké Minecraftové, lebo určite ak ja budem mať dieťa, tak bude poriadny gamer, bude chcieť aj spávať v tých hrách, aby proste myslel na tú hru, lebo život je ako hra. Hej, predsa len nezabudnite, čítame detskú izbičku, čiže detskú fantáziu. Treba tými návlečkami podporovať tú fantáziu detí. Ak náhodou splodíte z nejakého spôsobu dieťa, čo je pes, tak toto je určite super, to môže opúskávať. Nemusíte sa zaťažovať, že či vám náhodou neobkúská ruku, nejaké krčné tepny. Kúpite hadový Mantinel 4 Colors za 20 eur, za He-Carter. Ako ja som skôr myslel, že to není, že had, že akože aby tvoje dieťa myslelo, že sa hrá s hadom. A proste je to jej kamarát toho dieťaťa. Ja by som nechcel osobne, aby moje dieťa sa kamarátilo s takým hadom. Chápeš? Ale tu ide o rozširovanie imaginácie, hej? Ale aby ste si namysleli, že sme sprostí kokoti vyjebaní zapredaní YouTubeom, tak asi toto funguje tak... Kámo, ja neviem. Poď ďalej. Podľa mňa je to akože na rohy, ne? Aby sa ich Áno, to neodrali. je na rohy, áno. Áno, však nikto si to nemusel vygoogliť, všetci sme takí múdri. Vrátane našho ohníka. Nemáme ChatGDP v uchu. ChatGDP v uchu. Teraz. Čo to je už posledná? Nie. Ale dobre, ale máme tu teraz tie hračky. Dobre, tak určite začneme unicornom. Hojdaci. Jo. To je hojdaci?
Ako toto je dosť nízka cena za živého jednorožca. Keby chcem ešte proste mať ešte ťažší život, stará sa ešte o domáce zvieratko, tak určite by som to kúpil. Elaborujte, prečo by mal byť ťažší život, keby ste mali jednorožca, ktorý vám môže plniť prania. Lebo potom on vám splní vám všetko a čo potom budete chcieť vlastne, akože. Viacej. Keď všetko budete mať. Tak čo? Ne, tak Ja on pím. šťastný potom. Hal som mute? Však najsi. Daj si vyjetnutý sa okludní. Povedz ty dačo na to. Green Banana 54. Ale to je divné, prečo je obesený macík v detskej izbe? Toto by som v živote nedal. Takže svojmu dieťaťu. Super XXX Lutz. Tak to si, A ešte- to si a- dosť dosralo. No Akože, úplne ste si dobrnkali na vašom ukulele. On je iba vyťahaný za uši. Tak normálne spia. Aj čo som no, netopieri. ako vieš, A potom ešte, ne, že je tu obesený mackouško, ale je tu ešte detský meter. A Není čo tu- ovesený. Je to moja šovka, ktorú ja budem editovať. Sa chceš hádať? Ty sráč jeden. Sa môžeme? Nasleduje reklamná prestávka. Pri mojej práci mám veľmi nepríjemný problém s pachom. Viete, smrdí mi z piči ako z kanála pred domom. Cítim, je to smrad a kurva, až mi klipkajú oči. Skúsili ste použiť Cilit Bang? Moja žena si ním plácha piču už celé roky. Áno, Cilit som už skúšala, ale nezabrála. V takom prípade ostáva iba jedno riešenie a tým je Savo Original Whitening. Ďakujem, odteraz si budem nalievať Savo Originál do piči každý deň. Aká reklama? Podľa mňa je bullshit, že dieťa by malo mať taký meter, keď je to detský svet, čo má mať predstavivosť a prečo by sme museli merať túto predstavivosť, keď je nekonečná. Dneska si chce odmerať, jak vysoké je a každý rok bude merať, že vyšší a vyšší. nie, si chcem merať tvoju predstavivosť. Čo Ale ja? predstavivosť sa nedá merať. To je nekonečnosť. Hej? Tak predstav si nekonečno. No. A presne na to potrebujú deti ten meter, aby to vedeli. Poďme ďalej. Takže oni každým dňom si vymyslia nejaké veľké číslo, si odmerajú a potom ďalší deň si vymyslia ešte väčšie číslo a tak proste do nekonečna. Ale predtým, než som sa dostal do určitej fázy svojho života, tak ja som bol relatívne akože inteligentný. Ja som to proste vedel. Rýchla prestávka. Rýchla prestávka. Ak chcete, aby sme si zahrali od Sparks a Automation Adventure na Epiku, tak nám napíšte do komentárov a my sa z radosťou zahráme. Naspäť k videu. Octopus! Za 11 €. Ja Aj. mám problém so zaspávaním a vždycky musím niečo objímať. Čiže do všetkých tých plišakov, čo sú tam, Octopus by bol fajn, lebo za prvé objíma naspäť a za druhé je proste obrovský. A mám rád objímanie. Zabudol podotknúť dačo, čo určite má takde pasívne uložené vo svojom mozgočku a ja to poviem za ňo. Najradšej by mal Octopusa, lebo ako vidíte má tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 chápadiel. Dokáže pocítiť väčší dotyk s týmto Octopusom, ako by pocítil s takým týmto dogabaným krabom, takou touto vyškupanou veľrybou. To je žaba? Patov. Ne? To je krab. Je to krab. A takým, pozri sa na to žraloka. A nehovoriac o tejto starfičke. Určite, ak máte radi svoje dieťa, kúpte mu túto chobotnicu a ak máte radi zeleného banána 54, tak dajte odber, like, comment. Koment. Dobre. Dáme do popisku všetky IBANy na stroch a pošlite nám každému aspoň 1 cent, aby sme dokázali vyskladať sa na chobotnicu pre nášho kamaráta. Dobre, tak toto bol Inkstax z PLGBZ. Ja sa s vami lúčim a že sa s vami rozlúčia Green Banana 54 a Batomy. Dovidenia ľudia, dúfam, že ste si užili toto video, pretože ja som si ho užil, aj keď je pár vecí, čo by som zmenil, ale dúfam, že sa ešte uvidíme. Dovidenia. No a bez ďalších komentárov. Ďakujem, že ste kúkali. Veľmi si to ceníme. Každý like, každý dislike, každý view. Čo? Všetko ceníme. Proste sme radi, že ste to videli. A sme radi, že ste dali niečo tam nechali na tom videu, že ste tam boli. Hej, Dobre, viete, čo a to môžete nám dať subscribe. keď Je to len zadarmo, veľká subscriberov, zadarmo, potom budeme vyprávať, ako to ale- robíme, dobre? Takže zatiaľ vás nenávidíme,
ale keď dáme 10 subscriberov, tak... Dobre, môžete potom reportnúť Greenbanana. 54. Aj 55, aj všetky čísla predtým Greenbananov. On je po 54, nebojte sa. Tam je ďalších 53 ďalších tých youtuberov Greenbanana. Už to vypni! Konec, stačilo. Akafuka, Funda Luka, Ode, Kerambuka.